U toto videa dneska si zase zahráme, že zase budeme lietať, ale dneska si zahráme takú challenge, že od nooba sa dáme pre pro playera tejto hry. Takže ako Labubu, takže ideme dať rebirth a sme na nule. OK, a ideme teda na to. OK. Dobre. Môžeme si aspoň niečo kúpiť. Dobre, už nemáme peniaze. A pokračujeme. No a takto budeme furt chodiť a zbierať peniaze. Skôr lietať, ale lietanie mi to nepríde, ale ok. To je skôr skákanie, ale ok. To, dobre. Dobre. Už 1000. Aspoň niekde sme sa už dostali. OK. OK, už nemám peniaze, dobre. Pokračujeme. Asi ukončím video, keď dám asi 1 milión. Aspoň dvakrát dám 1 milión. OK, už budeme na 10 000. Počkaj, si dám autorun. Počkajte chvíľu, lebo asi ja sa mi... A neznižil. OK. Ja som myslel, že hej. Bol nejaká tma tam bola proste. OK, pokračujeme. OK, koľko teraz dáme? No, OK, 5000. Skoro 6000. Nevadí. OK, ja idem pokupovať teda. No konečne. Kamu, aký som naspídovaný, čo si dáva. Dobre, toto máme. A už nemáme peniaze. Dobre, pokračujeme. Dobre, poď, 10 000. Dobre, OK, už 20. Dobre. 30. Poď, 40, poď, aspoň. Dobre, máme 40. Dobre. Dali sme 47 000. OK. OK, 26 000. Coinov máme. Dobre, toto pokúpim. Aha, len na jedno som nemal. No, len na jedno som mal. Hento. OK, koľko dáme? Dobre, hneď tam je 30-ka, 40-ka. Dobre, už sa... Dobre, 50-ka. Sa blížime k 100 000. Nejaké rýchle mi príde. OK, 90 000. A tuším, keď dám rebirth, tak to ide akože o 2-krát rýchlejšie. Tuším teda. Dobre, ja si dám toto, toto si klenem teda. Ja som mal... What? Mi to dal 4 mega už. Áno, daj mi 4... What? Počkajte. Sorry, neviem hovoriť. On mi to proste dá 4 milióny. OK, tak ideme pokúpiť. Teraz bude mega rýchly. No, nechcem tak krátke video. Ten mega krátke to video mi príde. Dobre, toto pokúpim. Ešte mám na to? Okay. Dobre. No, Robuxy už pýta odo mňa. Dobre, ja idem zase lietať. Alebo skôr skákať, ale to je jedno. Kamal, ale tak rýchlo, už milión. Creep. To je viac než milión bude. To vážne. OK. Tak schválne, koľko dáme. OK. 2 milióny budeme mať za chvíľu. OK, máme 2 milióny. Asi len... Dáme 3? Dáme 3, prosím, dáme 3. No, a máme 3. OK. To je niečo, som hovoril, že... No, dáme milión. A to je 3. Dobre, ideme ešte poslednú a... končí video, lebo dali sme už milión. A to bolo také rýchle, tak rýb. Tak ja som... Nemal som to klaimovať. A ja som nevedel, že dostanem rovno už 4 milióny. Tak rýb. Nevadí. OK, máme 2 milióny za chvíľu. Máme, OK. To mi nehovor, že nedáme 3 milióny. Tak vážne.
Daj 3 milióny, prosím. Tak rýb. 281. OK. Dobre. Bolo to mega krátke video, ale zvládli sme túto challenge, dostali sme sa nie na milión, ale rovno na 3. OK, jak sa vám páčilo toto video, dajte like, odber a čaute a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.